No a dneska budeme testovať batériu Westinghouse 4000 mAh, ktorá sa môže testovať vybíjacím prúdom 35 A. Skúsime si ho testovať. Nabíjačkový charger. Je to 458 Duo. Takže spustíme si proces vybíjania. Yes. Máme tu samozrejme pripojené teplotné čidlo. To máme tuto. Cez tieto vodiče červený a čierny si meráme vnútorný odpor. Takže tu máme vybíjací prúd 24,7, 24,8. On ešte narastá. Má to ísť na 30 A. Pozrieme si hodnotu vnútorného odporu 19,3 mA. Zároveň si môžeme pozrieť ostatné hodnoty. Výkon tu máme 79,8 W. Máme tu dokonca aj, sledujeme teplotu na baterke 27,3. No a vidíme, že tento vybíjací prúd stále stúpa na hodnotu 25,5 A. Kedy som mal nastavenú minimálnu hodnotu na vybíjanie 2,5 V, ale keďže mi to išlo občas pod 2,5 V, došlo k poškodeniu akumulátora. Z toho mám skúsenosť, že som si nastavil na minimálnu teplotu, kedy sa odpojí táto nabíjačka 2,7 V. Vidíme, ako tento vybíjací prúd rastie. Už tu máme 25,70, 25,80. Taktiež rastie aj teplota. Máme tu 29,9 stupňa. Máme tu jej výkon. Zhruba tých 80 W. Tu máme vybíjací prúd 30 A. Ešte raz sa pozrieme, ako sme na tom s vnútorným odporom. Vnútorný odpor je 16,4 mA. No, vybíjací prúd stúpa 26,3 A. No, potom sa na to pozrieme, keď to bude približne okolo napätia 2,8 V.